Poľovali sme na medvede. Priateľ vystrelil na medveda, ale ho len poranil, zasiahol ho do brucha. Na snehu ostalo trocha farby a medveď utiekol. Zišli sme sa v lese a uvažovali, čo robiť. Či sa pustiť hľadať, alebo počkať zo 3 dní, kým medveď zaľahne. Boli sme zvedaví na mienku miestnych sedliakov, ktorí poľúvali na medvede, či by sa dalo teraz pustiť po stope. Starý poľovník hovoril, to nie je možné, medveď sa musí upokojiť, vystopujeme ho o nejakých 5 dní, teraz by sme ho len vyplašili a on si neľahne. No mladý poľovník sa škriepil so starcom a tvrdil, že by sa teraz dalo stopovať. Po tomto snehu súdil, medveď ďaleko nezajde, je ťažký, no už ho na lyžiach dostihneme. Môj priateľ bol tiež začakanie, radil vyčkať. Ja som však povedal, neškriebme sa, vyrobte ako chcete, ja však pôjdem s Demianom po stope. Ak ho nájdeme, dobre, ak nenájdeme, nič sa nestane. Tak sme aj spravili. Kamaráti odišli k Saniam a potom do dediny. S Demianom sme si vzali chleba a ostali v lese. Keď nás všetci opustili, predzreli sme si s Demianom pušky, zastrčili konce kožuchov za opasky a pustili sa po stope. Počasie bolo pekné, mráz, ticho. A išlo sa nám na lyžiach ťažko, sneh bol hlboký a prachový. Lyže sa doň borili na štvrť metra, niekde aj hlbšie. Medvediu stopu sme zbadali už z ďaleka. Bolo vidieť, kadiaľ medveď kráčal, ako miestami zapadala až po brucho a brodil sa snehom. Spočiatku sme postupovali vysokým lesom na dohľad od stopy. No potom, ako stopa odbočila do nízkej jedliny, Demian zastal. Musíme opustiť stopu, povedal, tu môže niekde ležať. Často oddychuje, hľa, vidieť to na snehu. Urobíme kruh. Len musíme ísť potichu, nekryčať, nekašľať, aby sme ho nevyplašili. Pobrali sme sa pred od stopy doľava. Prešli sme asi 500 krokov, pozeráme, medvedia stopa je zasa pred nami. Pustili sme sa opäť po nej napokon nás vyviedla na cestu. Zastavili sme sa a obzerali, ktorou stranou sa medveď pustil. Kde tu bolo na ceste vidieť otlačenú celú labu aj s prstami, inde zasa kráčal medveď ako sedliak v kapcoch. A pustil sa k dedine. Vykročili sme. Demian vraví, na cestu sa dívať nemusíme. Kde zíde z cesty vľavo či vpravo, zbadáme na snehu. Niekde musí odbočiť. Do dediny pre nepôjde. Prešli sme asi verstu, vidíme, stopa sa vykrútila z cesty. Hľadíme, čo to za čudo. Medvedia stopa však nevedie do lesa, lež z lesa na cestu. To je iný medveď, hovorím Demianovi, ale ten sa obzerá, rozmýšľa a húta na hlas. Čo by? Je to on, len začal klamať. Zišiel z cesty spätkujúc. Pustili sme sa po stope a naozaj. Medveď urobil z cesty zo desať krokov pospiatky, zašiel borovicu, obrátil sa a ďalej už kráčal rovno. Demian zastal a vraví, teraz ho už nájdeme. Inde si ani nemôže ľahnúť ako v hentom močiari. Musíme ho obísť. Pustili sme sa ďalej, byli sme ešte asi verstu a narazili sme zasa na starú stopu. Teda sme medveďa obišli, ostal uprostred nášho kruhu. Zastali sme. Ja som aj čiapku sňal a celkom som sa porozopínal. Horúco mi je ani v kúpeli a mokrý som ako myš. Aj Demian je celý červený a utiera si tvár rukávom. No, hovorí pánko, to by sme mali. Teraz si musíme oddychnúť. A pomedzi stromy sa už červenejú večerné zore. Sneme si na lyže, oddychujeme. Z vrecka vyberáme chlieb a soľ. Najprv som si však zajedol snehu, až potom chleba. A chlieb sa mi zdal byť taký chutný, aký som ešte v živote nejedol. Čo chvíľa sa začalo zrákať. Opýtal som sa Demiana, či je ďaleko do dediny. Bude to zo dvanásť vierst. Dostaneme sa tá až v noci. Teraz si však musíme oddychnúť. Obleč si kožuch, pánko, lebo prechladneš. Vyšli sme na cestu, priazali si liže za seba a vykročili. Išlo sa nám ľahko. Lyže sa za nami po vyjazdenej ceste šmíkajú, narážajú do seba, sniežik pod čižmami vrždí, studená osuhel sa lepí na tvár ako páperie. A hviezdy nám bežia po vetvách v ústrety, zažiaria, pohasnú, ako by celé nebo kráčalo. Môj priateľ už spal. Zobudil som ho. Porozprávali sme, ako sme obišli medveďa. Náš hostiteľ sa podujal už za ránky zaždiť honcov. Navečerali sme sa a ľahli sme si. Od únavy by som bol spal do poludnia, ale priateľ ma zobudil. Vyskočím, pozerám, je oblečený, chystá si zbraň. Kde je Demian? Už je dávno v les. Obhliadol tam situáciu, vrátil sa a teraz ta odviedol aj honcov. Poumýval som sa, obliekol a prechystal som si zbraň. Sadli sme na sane a hybaj. Mráz bol stále tuhý, vládlo ticho a slnko nebolo vidieť. Hore sa držala hmla a osuheľ ešte stále padala. Prešli sme tri versty po ceste a priblížili sa k lesu. Vidím, v dolinke sa belasie dym a ľudia čakajú, chlapi i ženy, kijaky v rukách. Demian už k nám beží z druhej strany na lyžiach a kýve rukou. Prišli sme k nemu. Bez slova mi ukazuje, kde je moje miesto. Stojím a obzerám sa. Vľavo je vysoká jedlina, vidieť cez ňu naďaleko a za stromami sa černie chlap, honec. Oproti mne je hustá mladá jedlina na výšku človeka. Konáre jedliny ovisli, spojil ich sneh. Prostriedkom jedliny cestička. Vedie priamo ku mne, aj vpravo je hustá jedlina, na jej konci polianka a vidím, že na túto polianku Demian stavia môjho priateľa. Prezrel som si svoje dve pušky, natiahol kohútiky a začal som uvažovať, kde by mi bolo najvýhodnejšie. Len čo som sa postavil, počujem, v lese volá Demian. Ide, ide! A po ňom z kruhu kričia honci s mesou hlasov. Ide! Uhuhuhu! To chlapí. Aj, ich pridávajú sa ženy tenkými hlasmi. Medveď je v kruhu, Demian ho ženie. Všade okolo kričia ľudia, iba ja a priateľ stojíme potichu, ani sa nehýbeme, čakáme medveďa. Pozerám, počúvam, srdce mi divo búcha, zvieram v rukách pušku, celý sa chvejem, už už vyskočí, myslím si, zamierím, vystrelím, klesne. Zrazu počujem naľavo v snehu, že sa čosi láme, lenže je to ďaleko. Dívam sa do vysokej jedliny. Asi 50 krokov za stromami stojí čosi čierne, veľké. Zmierim a čakám. Čakám, či to príde bližšie ku mne. Pozerám, ozaj medveď. Skrúti uši, obráti sa a hýbaj nazad. Z boku som ho teraz videl celého. Riadný jedinec. Zacielim unáhlenie a bác. Čujem, ako guľka plesne ostrom. Hľadím cez dym, medveď upaluje nazad do kruhu a stráca sa za stromami. Nohu tam, je po všetkom, teraz sa už ku mne nevráti. Buď sa dostane pred pušku môjho priateľa, alebo preklzne cez kruh honcov. Stojím, pušku mám opäť nabitú. Chlapi kričia na všetkých stranách, ale vpravo... Nedaleko môjho priateľa škrekľavo kričí, ktorá si ženská. Tu je, tu je, tu je, sem poďte, sem poďte, uj, uj aj, aj. To je jasné, vidí zviera. Nerátam, že medveď príde ku mne a dívam sa napravo k priateľovi. Demian s palicou v ruke, bezlyží, lyží, beží po cestičke k nemu, kvokne si vedľa neho a palicou mu uzuje na čosi, ako by cielil. Vidím, priateľ zdvihol pušku a zamieril tak, kam ukazuje Demian. Bác, vypálil. No, myslím si, zabil ho. Avšak priateľ nebeží k medveďovi. Alebo ho nezasiahol, alebo len ľahko, uvažujem. Teraz sa medveď pustí nazad, ale ku mne sa už nevráti. Zrazu len vidím, že medveď od strachu celý bez seba mierí z hustej smrčiny rovno na mňa. Zvihnem pušku, vyslím, ale chybil som. Medveď sa na mňa bezhlavo rúti, je čoraz bližšie a bližšie. Vystrelím znovu, trafím ho, ale medveď žije. Zdvihne hlavu, stiahne uši, uškľabí sa a driape priamo na mňa. Schytím druhú pušku, ale iba čo ju vezmem do ruky, ozruta ma zrazí do snehu a preskočí. Sláva, myslím si, nechal ma tak. Chcem sa zdvihnúť, ale v tom cítim, že ma niečo tlačí ako bol medveď rozbehnutý, nevládal sa zastaviť a preskočil ma, ale hneď sa obrátil a celým telom ma prilahol. Chniape ma potvári, ako by sa mi nozu už ocitol v jeho horúcej papuli, ktorá páchne krvou. Labami mi drví ramená, nemôže ani pohnúť. Len hlavu stiahujem medzi plecia a pokúšam sa vytiahnuť nos z jeho papule. Ale on sa mi usiluje zachytiť práve nos a oči. Cítim, ako sa mi čelusťou zahryzol do čela a sánkou do tváre, tlačí ma a začína dusiť. Ako by mi hlavu rezali nožmi. Bránim sa, mykám, ale on je rýchly, hryzí ako pes, stláča a stláča ma. Vytrhnem sa mu, ale zasa ma chňapne. Už je so mnou koniec, myslím si. A v tom cítim, a sa mi uľavilo. Pozerám, medveď preč, pustil ma a ušiel. Podľa stôb sme zistili, že medveď krváca z hlavy. Chceli sme ho prenasledovať, ale mňa bolela hlava a preto sme odišli do mesta k lekárovi. Lekár mi zašil rany hodvábnou niťou a tie sa začali hojiť. O mesiac sme sa už opäť vydali na toho istého medveďa, ale nepodarilo sa mi ho dostať. Medveď sa držal v húštine, stále chodil dookola a reval strašným hlasom. Napokon ho Demian dostrelil. Medveď mal od môjho výstrelu prerazenú sánku a vyrazený zub. Bola to ozrutná šelma s nádhernou čiernou kožušinou. Vypracoval som si ju a leží teraz v mojej izbe. Rany na hlave sa mi zacelili, takže len podľa malých jaziev vidieť, kde boli.